No. Dole, dole musíš, rovno dole. No. 3, 4. To treba ísť trochu nižšie. Dobre, odtiaľ to, hoď. Neboj sa, naučíš sa. Nechaj, ja hodím už. Ja to viem hádať. Tam bol nejaký útočník. Ja Čo to bol? som dal, nesundal som ho. Prešiel to. Myslíš, že som nejaký mekýš, alebo čo? To jak ona, jak to máza. Ovlietať okolo nej. Kto sa tam spieral do stojky? Kto to bol? Normálne sa, jak som si udrel a normálne s tým ani nepohlo. Ja so mnou tak zamlelo. To bol Mero tvoj, že? Nie. Môj? Môj, ja. To bol si ty? Ty si tiež taký, akože ťažšia váhová kategória. My sme s Mírom najťažší. My sme s Mírom najťažší beton. Nejakých 890 gramov. Hej. No to je, jak keby si dostal kladivom. Daj si to fúka. Dávaj, poďme, dávaj, krv sa, dávaj, nech tam máme koho stať sejmuť. Čica, poď moja, poď. Chlapi, ja sa nehýbem a nikto... No! Všetci sa narazili. Držal sa. No! Skoro som sa zotnul sám. To som bol ja. Kde som? No poď! Nič. Ja som riadil cudze lietadlo. Neposlúchalo, čo? Prebarvil. Idem po zdokline. Na. Na! Pik, nič. No, poď. Nič. Píta. Čo si si kde? Píta. Kde sú? Tuto som dole. Tam? Teraz letím tuto vpravo úplne, teda vľavo. Teraz idem tuto v strede hore. Najvyššie som teraz. Jaj, pozor! Yes. Dobrý tak. Kde je ten Ľubo? Skoro som ho. Ideme po bielom EPPčku? Ktorý je Ľubo vlastne? Správ nám otočku nejakú, nech ťa vidím, kto si. Na Ľubová, proti dajte skoro napravo. Aha, napravo úplne, áno, už ho vidím. Poďte smradiť. No poď, ideme. Paď. Holubok môj. Och, ty kokos, to bolí. Toto ty tu poletuješ s tým ľahkým? Áno, s tým sráčom, to som ja. No poď, poď. Taký dobrý. Lodí bez motora. A teraz si prúd. Jak uhol. A teraz skúšam s tým karovať. Musím karovať. Lebo by ma Ujo dobehol. Kristiánko, nemáš to odskúšané, nie je to také jednoduché. Ja nebudem preto utekať dozadu. To som bol ja! To bol kto? Ale sme to prašili. To si bol ty? Ja som myslel, že Braňo. Takže ty si šiel po mne, hajzel. Ne, nešiel som ja.
No tak toto olovo, kebyže niekto dostane do papule. Ani nehovorím, čo dotýkať sondov. Ja som sa normálne bál, že som niečo spravil ešte. Malo! Ešte šťastie, že som je oné. Len klobúk dal dole. Normálne mi skoro olovo uvalilo. Musím ho prelepiť, keď budeme dole. Prečo? Martinko, poď odtiaľ, nebuď tam. Presne tak. Maťko, poď odtiaľ, lebo my nevieme, kde pristávame. Niekedy môže byť Jo, si ako aj tam zúťal do trávy. Si predstavte, keď sme ešte tak dlhal. To je panoráma, čo? My sme potrebovali 2 kilometer. No by si ich karovali. Ja už som lietal, ale Nie, to nejde. nevyžilo mi to. Ja som na chrbte. Nemám výchylky. Tak dobre vedieť. Nie, jeden strbáčový. A ja som. Už som nežijem. No. Ešte ničoho. Tak. Niečo vidím. Idem pozrieť. Kde je ten provokatér, čo si tu v balónke lieta na chrbátiku? Tvora. To kto bol? Ja. A už máš mokré tenisky, to už je jedno. Prečo sme tak rozletení zase? Dobrý, tati. No ale keď budeme letať tuto blízko, 10 metrov od nás, tak najlepšie trafiť. Nie je tak ďalej, Na to ešte nemáme. ale tak, kúkaj. Ušiel. No poď na moju hru. Chcete smrť? Chcete krv? Tak o čo tu ide, ne? Celý čas. Tati, Kde si? Ušiel. tatino, keď pôjdu všetci proti sebe, Uú! alebo proti sebe, Á! Stoj! Vyletil. Čo je?